Jana, chorý som. Ja sa to tiež nerímuje celý život. Preto sa to nebudem ani snažiť. Prechladol som na festivale. Smutno mi je, že som chorý. Ale prajeme ti s Myškou všetko najlepšie. Takže sa tiež pripájame k tejto audio, video vizitke. Maj sa krásne. Žiadne básne. Je to strašný trapas. Neviem, ako to vystrihnem. Nevadí. O to vrúcnejšie prajem ti veľa zdravia, šťastia, lásky a Božieho požehnania.